Krásny pohodový deň pri ďalšom videu Škole finančnej gramotnosti. Ak sa chceme v živote stále niekde posúvať, tak mali by sme, ako tvrdím, každé jedno video počúvať odborníkov. Ale ako zistiť, či sú to odborníci na danú tému? Takže tu by som vám doporučil, aby ste zistili čo najviac informácií o danom odborníkovi. Koľko v danom sektore pracuje, aké má úspechy a ako funguje. Za moju éru vzdelávania, a mal som ho extrémne veľké množstvo, som stretol ľudí, ktorí sa považujú za veľkých odborníkov. Po čase, keď som sa zdokonaľoval v zručnostiach a v súbore vzdelávania, som zistil, že v niektorých prípadoch boli na míle vzdialení k odbornosti. Mali za úlohu ma len jemne povedané zmanipulovať. Nakoľko ja som bol odjak živa človek, ktorý chcel pochopiť podstatu, ako veci fungujú, tak som sa vzdelával do hĺbky. A tam som zistil, že niektoré veci sú úplne iné, ako nám daní ľudia rozprávajú. Áno, mnoho ľudí sleduje médiá a podľa toho tomu dôverujú, nemajú kritické myslenie, neskúmajú podstatu, nevypočujú si druhú stranu, aby si vedeli spraviť nejaký vlastný názor a slepo veria. Je ich veľké množstvo týchto ľudí. Extrémne veľké množstvo. Isto to badáte na rozhovoroch so svojimi známymi alebo ľuďmi, ktorých stretávate. Ja keď zistím, že takýto človek je na druhej strane, tak nejde o to, aby som ho presvedčil, ale aby som ho jemne naviedol, aby si, keď už rozpráva o nejakých veciach, ktoré sú podľa neho fakty, tak dám mu nejaké 3-4 protiargumenty a navediem ho na vec, aby začal rozmýšľať, či to tak vlastne je. Isto viete, že na mojom telegrame som dal informáciu, že Indická centrálna banka stiahla z Veľkej Británie 100 tón svojho zlata. Mne sa páčil jeden koment, že 100 tón je minimálna časť celkového zlata na svete a že to nie je bohviaká veda, že čo sa deje vo svete. Ak sledujete môj telegram, kde píšem o dedolarizácii, o tom, ako centrálne banky extrémne nakupujú zlato, že prichádza nejaký nový systém, že tu je spoločenstvo BRICS, do ktorého si podalo prihlášku 97 krajín. Asi najväčšia krajina, Turecko, sa extrémne domáha vstupu do BRICS. Tak táto informácia, keď India je jedným z zakladajúcich členov BRICS, dosť závažná. A mali by sme sa nad ňou dosť silno zamyslieť. Prečo? Čo sa deje? Keby bolo všetko v najlepšom poriadku, stiahli by ste to 100 tón svojho zlata do svojej krajiny, kde musíte vybudovať trezory, bezpečnosť a ďalšie veci? Alebo sa niečo deje a vy sa pripravujete. Lebo, jak som povedal v predchádzajúcich videách, veci, ktoré sa objavia v médiách, už sa stali. A vy, ak chcete
predikovať niektoré veci, musíte sledovať ekonomiku, geopolitiku a politiku, aby ste vedeli predpovedať niektoré veci. Keď som tvrdil v roku 2013-14, že cena zlata bude rásť z extrémneho množstva peňazí, čo sa tlačí, keď som tvrdil, že dolár už nebude svetová mena, tak niektorí ľudia, že odkiaľ tieto informácie mám. Tak si poďme pekne rozobrať. Písal som teraz článok na Telegrame, prečo, ako sa stal dolár svetovou rezervnou menou. Teraz to bude 80. výročie od Bretton Woodu. Prečo sa to tak stalo? Na čo bolo naviazané zlato? Ako to celé vzniklo? Potom sa stala jedna vec, že Saudská Arábia podpísala, Saudská Arábia bol najväčší vývozca ropy na svete, aj patrí k tých najväčších výrobcov ropy na svete, podpísala, že všetko bude platené v doláre a teraz momentálne tá zmluva trvala nejakých 57 rokov a teraz vyprší jej platnosť. A teraz Saudská Arábia povedala, že už danú zmluvu znova nepredĺží. Zaujímavosťou bolo, že sám najvyšší princ, na ňu bol spáchaný atentát, ktorý sa nevydaril. Môžeme skonšpirovať. Alebo sa nad tým zamyslieť. A v tým prípade tá zmluva, ktorej sa volá Čierna labuť, môže mať dosť veľký výrazný vplyv na dolár ako svetovú menu. Ak si pozrite štatistiky, ktoré som dal na Telegrame, tak dolár momentálne vstúpol v ponímaní svetového obchodu. Ja to pripisujem tým, že keď máte ten dolár a viete, čo sa deje, tak sa toho dolára pokúšite nejak zbaviť. Preto ten dolár tak narastol. Čo potom kleslo? Ponímaní svetových mien. A tu je extrém, ktorý mal zaujímať každého jedného, ktorý používa euro, ako my Slováci. Euro kleslo o 17%. 17%. Môžete to pripísavať politikou Európskej únie. Ja som povedal v predchádzajúcich videách, dolár stiahne euro. Ono to nebude tak extrémne rýchlo, ono to pôjde postupne, lebo už ten proces prebieha, že dolár štáty ako BRICS vyhadzujú zo svojho portfóliu a používajú svoje meny, ktoré sú kryté zlatom. Čína predáva dlhopisy, čínske dlhopisy, kryté fyzickým zlatom. A o tie dlhopisy je extrémny záujem. Na dôvážok o americké dlhopisy nie je žiadny záujem. To sú fakty. Tak uvidíme, čo sa bude v najbližších mesiacoch diať. Ja som to dosť podrobne popísal na svojom telegrame Škola finančnej gramotnosti, kde to všetko popisujem, vysvetľujem, aby ste dostali taký jemný obraz. Na druhej strane doporučujem, aby ste, keď budete chcieť dosť
sa na to kriticky pozrieť, musíte ísť do hĺbky a ešte to rozšíriť ten svoj pohľad. A potom vám to dá taký ucelený obraz, všetky moje informácie na tom telegrame. A nebude vás šokovať za pár mesiacov, možno rokov, že prišlo niečo veľké. A už budete na to pripravení. Budete vedieť presne, čo máte urobiť. Teraz. Nie, keď bude zlato možno $3,000 za jednu uncu. Alebo $3,500 za jednu uncu. Aj striebro. Vidíte, čo sa deje so striebrom. Ak chcete o týchto veciach sa porozprávať, stále som na telefóne, čo dávam bezplatné konzultácie o drahých kovoch, geopolitike, politike. Doporučujem prehodnotiť svoje investície. Nebudem rozprávať o mojom bezkonkurenčnom produkte, sporenie do zlata, sporenie do striebra, sporenie do platených, kde mám najlepšie podmienky na trhu, na slovenskom, kde je všetko prehľadné, transparentné, kde klientom dopodrobna vysvetlím, za čo platia, čo dostanú, ako to je. A posuniete sa niekde úplne inde. Ono sa mi dosť často stáva, že ľudia mi volajú a rozprávajú mi, čo sa ide diať. Že dostali informácie od nejakého odborníka. Nemajú to kritické myslenie, ako mám ja. A ja im to potom vysvetlím zo svojho kritického myslenia. Zo svojho pohľadu informácií, zo svojho pohľadu vzdelania a danej problematiky. Ja si myslím, že tých 15 rokov, ktorú sledujem geopolitiku, ekonomiku a politiku, mám dosť veľa vzdelania, ktoré si môžem povedať, že poznám, ako funguje systém. Lebo ja sa vždy pýtam, a čo z toho budú mať, keď sa niečo takéto stane. Vypnú to, stane sa hento, príde taký a taký onaký prevrat. Mňa nezarážajú a neprekvapujú veci, ktoré povedali niektorí slovenskí politici, že prevraty majú vždy korene v zahraničí, v rámci geopolitiky. Je to normálna vec, historicky. 200, 500, 800 rokov dozadu a budú mať aj po nás. Vždy je nejaký zahraničný záujem zmeniť vládu, zmeniť politikov, aby títo politici preferovali zahraničné záujmy, nie slovenské. Pozrite sa, ako prebiehajú voľby do Európskeho parlamentu. Sú tu politické strany, ktoré majú žiadny program, ale bojujú len proti niekomu. To už tu bolo. Vít Matovič, Vít PSK. Ja pôjdem voliť, všetci moji, celá moja rodina, pôjde voliť. Pôjde. Ja som dosť extrémne vyhradený v rámci niektorých zvráteností. A viem, že prídu veľké zmeny. Velikánske zmeny. A radšej tam budem mať politikov, ktorí budú zastupovať záujmy národa slovenského, nie zahraničného. A na to sa tak vy pozerajte. Vy môžete povedať, eurovoľby poslanci nič tam nemôžu spraviť. Áno. Áno, máte pravdu. Ale ak sa v tom parlamente stretnú ľudia so rovnakým zmýšľaním proti vojne,
a proti ďalším veciam, že sú proti ideológii LGBTQ, proti 15 záchodom a ďalšími veciami, tak sa tieto veci budú meniť. Nepôjde tá ideológia do škôl a do národov, ktorí sú proti týmto veciam. Išli ste voliť k parlamentným voľbám, išli ste voliť prezidentským voľbám a idete voliť európskym voľbám. A ukážme, že to Slovensko chceme pronárodné, sociálne, kresťanské, pokojné, mierové. Predikcia vývoja zlata a striebra. Keď bolo zlato 1700, tak klienti sa ma pýtali, či pôjde ešte hore. Keď bolo zlato 2000, pýtali sa, či pôjde hore. Keď bolo zlato 2300, pýtali sa, či pôjde hore. Teraz je jemný útlm, ale ten útlm prebieha len na západnom fronte. Na východe je stále extrémny dopyt. Tam je cena vyššia, čo sa týka fyzického poňatia. To vidíte na tom telegrame, aké sú tam denné úbytky zlata, striebra. Prečo sa mu to tak deje, prečo Čína, ako funguje meď a ďalšie informácie, ktoré vám dajú, si doskladáte tej častej mozaiky a potom nebudete prekvapení, keď vám niekto niečo povie, a vy už budete vedieť, kriticky myslieť a poviete, no tak toto nie. Tak toto nefunguje. Informácie mám úplne iné a budete si vedieť poskladať. A hneď budete vedieť reagovať kriticky na danú vec a poviete, ty vieš o tom. Mňa raz naučil jednu vec, taký múdry človek, keď som mu niečo rozprával, tak on mi hovorí, že koľko sa tomu venuješ? Ale odkiaľ to vieš? Keď som mu začal rozprávať, že dlhé roky sa mu venujem a všetky tieto veci, tak mi hovoril, tak, OK, pýtajte sa. Kto sa viacej pýta, viacej sa dozvie. Zlepšuje svoje kritické myslenie. Ale nedajte sa balamutiť rôznymi odborníkmi. Lebo najväčší odborníci sa chcú starať o vaše peniaze. A ja stále tvrdím, že nikto sa nepostará lepšie o vaše peniaze ako vy sám. A keď vy si ho vyotázkujete, tak zistíte, že to je človek, ktorému by ste ani 5 korún, 5 eur nedali, aby sa o vaše peniaze staral. Jedna zaujímavá informácia, ktorú som dal teraz na Telegrame, taký predpokladaný scenár. Lebo ak by prišlo k niečomu veľkému, čo sa týka toho dolára, tak ak by to spravili, aby tých svojich voličov dosť veľa oklamali. Že proste nejak to zahrali do autu. A ako som už písal, NSA je ďaleko dopredu, čo sa týka technológií. Ja nebudem teraz rozprávať o Rusku a Číne, ktorí sú ešte ďalej pred nimi. Že vypnú Bitcoin, vypnú rôzne veci a príde nové prerozdelenie, čo sa týka dolára v Amerike. Tam už teraz Trump povedal, že ak sa dostane, ktorý je odsúdený, ale nepravoplatne, to bude možno, že prvý prezident, ktorý je nepravoplatne odsúdený a zasadne do prezidentského kresla, že digitálny dolár cez neho neprejde. Dolná snemovňa kongresu odmietla digitálny dolár. Všetky tieto informácie sú na mojom telegrame. To, že európski politici, nechcem povedať európski politici, lebo to sú ani politici, to sú nevolení aktivisti, chceli zaviesť digitálne euro.
tak nech si ho zavádzajú, ale u seba doma. Práve preto, ak to budeme mať politikov, ktorí budú chrániť záujmy Slovenska, záujmy Slovákov, tak digitálne euro nikdy v živote neprejde. Áno, ja si myslím, že neprejde. V medzinárodnom obchode áno, bude fungovať, ale bude to fungovať na úplne inej báze. Ja si myslím, že štáty, ktoré budú používať, nech sa to volá hociako, čo sa týka obchodu, svetovej meny nejaké, tak tie meny budú mať pokryté zlatom a bude tam dosť silná kontrola. Dosť silná kontrola 5 veľkých štátov, ktoré robia väčšie HDP ako najvyspelejšie západné štáty. Aj keď to HDP je taký, ja by som povedal, nechcem povedať škaredé slovo, taký odrb, lebo čím väčšie HDP ešte neznamená, že sa zdvíha celková životná úroveň daného štátu. Keď zoberiete, že v HDP sú pripočítané aj výdavky štátu, ktoré môže štát prejesť, alebo môže ich investovať, aby sa mala tí ľudia lepšie. Zoberme si predchádzajúcu vládu, ktorá 20 miliárd prejedla, rozflakala, a táto vláda možno spraví to, uvidíme, že ich investuje do diaľnic, investuje ich do nemocníc, investuje ich niekde, kde sa ukážu a zlepšia nám život. Ja stále tvrdím, politikov treba kontrolovať, netreba ich dôverovať. Koho voliť v eurovoľbách? Ťažká otázka. Mne sa niektorí politici z niektorých strán, ktorí sú v Europarlamente, nepáčia, aj neverím. Práve preto krúžkujte možno tých mladých, osvedčených, s osvedčenými názormi a ich prekružkujete pred tými starými. Taká jedna rada. Otázka charakteru a otázka vecí, ja budem veriť človeku, ktorý je konzistentný vo svojich názoroch a nie, že kam vietor, tam plachta. Lebo hovorím, keď je tam niekto moc dlho v tom Európarlamente, tak stráca reálne zmýšľanie daného problému. Lebo keď niekto zarába 15 000 eur, tak ako môže pochopiť človeka, ktorý zarába 500 000, 1500 eur. To sa nedá. Slováci chcú pokoj, chcú mier. Vidíte, čo sa robí v Nemecku, vidíte, čo sa robí vo Francúzsku, ako v Amerike, čo chcú dodávať zbrane. Práve preto si užívajte každý deň život plnými dúškami, ale zodpovedne. Starajte sa o svoje zdravie. Počúvajte odborníkov na slovo za tých, ktorí nie že popierajú medicínu, ale ktorí sa na ten svet pozerajú úplne inými očami. Lebo ja stále tvrdím, že ak sa budete dobre starať o svoje telo, tak vám to telo vráti. Ak sa budete starať dobre o svoje peniaze, tie peniaze vám to vrátia. Je to o nastavení, o kritickom myslení, nastavení sa, čo vlastne v živote chcete. To je to najpodstatnejšie. Tomu asi netreba viac povedať viac. Takže uvidíme sa po voľbách. Dúfam, že to dopadne 3-0. Krásny pohodový deň.